Kirbaj u Staroverbaskej cerkvi so svojim prisustvom vozveličali apostolski egzarh za grekokatolíkoch u Srbiji, vladika Georgij Đuđar. Popri vladiki u arhijerejskej službi Božej sosluželi i otec Jakov Kulić zo Skocura, otec Jakov Novak zo Zagrebu, keresturski kapelan otec Mihajlo Šanta i kapelan u Kuli otec Platon Salak. Virnih spovedal otec Igor Vovk zo Novoverbaskej parohiji, a prisutných privítal domášnji paroh otec Aleksij Hudak. Vladika Đuđar u ukazanji vyznačil, že Mac Boža prebúva u vičnej slavi so jej synom pred ním, že zastupa za nás, ale že vážna ščíra molitva i porichtanosť na sotrudníctvo so jej pomocou, ochranu i zastupníctvom. S takýma dumkami vladíka parochiánom povinčoval Kirbaj i žičel im, že by še zadzekovali Maceri Božej na láskoch, ktorým dávala, dáva i budze dávac, jak co to robili ich predky u istej cerkvi rokami nazadok. Keď u pytaniu kirbajský vášar kolo cerkvi, von toho roku bol dosť veľký i rižnorodný, ale pre podlú chvíľu naštíva bola slabša. Predišť ani na koncu služby nebol obchod kolo cerkvi.